Vážení priatelia, urobte si test Ficom a Smerom. Čo by sa dialo? Nuž, progresívne Slovensko, Šimečkovci a všetci ostatní v opozícii sú chránené zvieratá. Ak budú protislovenské a protivládne médiá a mimovládky pokračovať v tejto nezmyselnej vojne proti vládnej koalícii, osobitne Smeru Slovenská sociálna demokracia, a súčasne nezmyselne chrániť a obhajovať neobhájiteľné, napáchajú na sebe nezvratné škody. Tu však platí stará múdrosť, že keď nepriateľ robí chyby, netreba ho pritom vyrušovať. Necelý rok a pol pred parlamentnými voľbami sa nám vyjasnieva. Už to nie je čisto mediálne vytváraný obraz boja dobra proti zlu. Obraz dokonalých, skvelých opozičných demokratov s čistým štítom, želajúcich si pre Slovensko len to najlepšie.